Nahrávanie. Takže ešte raz pekný večer. Moje meno je Jozef Ileš a budeme sa dneska zaoberať novými technológiami, konkrétne dopravou od spoločnosti Skyway Capital. Ja sa tomuto projektu venujem už 2 roky a práve za tie 2 roky vidím aj ja sám ten progres, ako sa to vyvíja a rýchlo napreduje celý tento projekt. Tento webinár je určený pre nováčikov, čiže prejdeme hlavne tie základné informácie. Ak to bude mať záujem potom o ďalšie, tak či už na technických webinároch alebo aj na internete je stále viac a viac článkov alebo aj videí k celej tejto problematike. Čiže dôležité na začiatok je, treba uviesť, že vlastne tým, že sa budeme baviť celý čas o doprave, tak hlavným dôvodom je to, že dnešná doba už vôbec nepostačuje tej doprave, ktorú momentálne používame. Dopravné zápchy a rôzne problémy v doprave sú na dennom poriadku, nielen vo svete, ale už aj u nás na Slovensku. Napríklad taká Bratislava stále viac a viac bojuje práve s tými dopravnými zápchami, kde nie je vôbec výnimočné, že sa tvoria kolóny aj kde sa čaká hodinu, niekedy aj viac. A takýto trend je už aj v menších mestách na Slovensku. Dá sa povedať, že sa bavíme o medzinárodnom projekte, pretože tento projekt Skyway podporujú ľudia už z vyše 200 krajín. A čo je podstatné a kľúčové, je to, že spoločnosť Skyway ide riešiť komplexne dopravu postupne po celom svete. Jediná úroveň, ktorá vlastne ešte zostala voľná, čo sa týka dopravy, je práve tá druhá úroveň, ako to môžete vidieť aj na tomto obrázku. Čiže budeme sa celý čas baviť o nadúrovňovej doprave, v rôznej výške samozrejme nad povrchom zeme. Niekde to bude len 5 metrov, niekde aj 50 metrov. Bude to závisieť hlavne od reliefu krajiny a od konkrétnych požiadaviek investorov. Budeme sa zoberať 4 typmi, či už je to nákladná doprava, vysokorýchlostná, mestská alebo aj turisticko-rekreačná. O chvíľu si povieme výhody každej z nich. Myslím, že na úvod toľko stačí. Poďme k osobe, ktorá to celé vymyslela a ktorá túto celú myšlienku už realizuje, respektíve vyvíja vyše 40 rokov. Toto by som zdôraznil, že sa nebavíme o nejakej veci, ktorá tu prišla len pred pár rokmi, ako je to napríklad Hyperloop, ktorý je tiež zaujímavý projekt, ale je tam ešte veľmi veľa otáznikov, čo sa týka tej vysokorýchlostnej inovatívnej dopravy. Tak Skyway je podstatne ďalej, pretože za tých 40 rokov bolo dostatok času preskakať aj rôznymi prekážkami, ako s ktorými sa stretne každý jeden, či už dobrý, alebo aj menej zaujímavý projekt. Ale práve pán Junický, celým menom Anatolij Eduardovič Junický, je hlavným garantom celej tejto inovatívnej dopravy a technológie. Je to veľmi významný človek v Rusku, podnikateľ, vynálezca a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom je to celé postavené. Ešte by som spomenul, že dostal už viacero vyznamenaní, ocenení a diplomov a takisto je držiteľom viacero patentov a vynálezov. Kto si chce o ňom pozrieť viac informácií, pretože jeho život je veľmi zaujímavý, tak odporúčam jeho osobnú stránku unicky.com. Práve teraz do chatu som vám dal odkaz, tak po prezentácii si viete pozrieť daný link. Poďme teraz trošku k tým technickým záležitostiam.
aj keď tú technickú stránku nebudeme rozoberať úplne dopodrobna, pretože k tomu tiež máme rôzne materiály. Najlepšia je brožúrka Dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí, ktorá na 84 stranách približuje celú tú technickú a technologickú stránku projektu. Tiež, ak niekoho zaujímajú tieto technické veci dopodrobna, tak prikladám dole link a viete si to potom naštudovať. Je to zaujímavé čítanie, hlavne pre stavebných inžinierov a pre ľudí, ktorí sa venujú týmto oblastiam. Čiže ako som už spomínal, je to postavené na strunovej technológii. Vo vnútri sú predpäté struny v tej koľajnici. Predpäté struny sú to vlastne také oceľové lána a celé je to zaliaté betónom. To predpätie tých strun zabezpečuje, že sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie a ten betón zase zabraňuje rozťažnosti tej koľajnice, čiže táto doprava je použiteľná za každého počasia. Či bude plus 70 alebo minus 70 stupňov, dá sa to postaviť aj na púšti, aj v extrémnych mrazoch na Sibíri, dokonca aj v Antarktide, o tom vyšiel aj jeden článok. A nevadí tomu ani extrémne počasie, ako je napríklad náraz vzdorný vietor až do 250 km za hodinu, alebo vlna tsunami. A dokonca to bolo cez rôzne aplikácie testované, že to odolá aj zemetraseniu až do 9. Richterovej stupnice. Takže môžeme skonštatovať, že táto doprava bude použiteľná takmer za každého počasia, kedy už iné dopravy zlyhávajú. Napríklad aj lietať sa nedá za každého počasia, alebo niektorým druhom dopravy vadí namraza, sneh, poľadovica a podobne. Čo sa týka ďalšieho významného faktu, je samotný pohon, ktorý bude zabezpečovať elektrická energia. K tomu vlastne tiež pán Junický je držiteľom patentu na motokoleso, môžete to vidieť tu, ktoré vlastne bude pomáhať pri výrobe tej elektrickej energie. Taktiež tento dopravný prostriedok sa nebude dať vykoľajiť ako klasický vlak, pretože bude tam také bočné koliesko, ktoré vlastne reprezentuje systém proti vykoľajeniu. Čiže čo sa týka aj tej bezpečnosti, tak sa bavíme o maximálnej miere bezpečnosti. A práve aj tá bezpečnosť pri každej jednej dopravnej technológii alebo pri dopravnom systéme je veľmi, veľmi dôležitá. No a teraz už prichádzame k tomu najpodstatnejšiemu, a to je komplexnosť celého tohto projektu. Tu by som chcel vypichnúť fakt, že momentálne stále neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Čiže nie je ani žiaden monopol, každá jedna firma sa orientuje len na určitý ten segment na tom dopravnom trhu. A práve Skyway má za cieľ riešiť kompletne dopravu a práve týmito štyroma druhmi, kde tu môžete vidieť prvé tri, ako je mestská a medzimestská, potom nákladná a vysokorýchlostná a štvrtá je tá turisticko-rekreačná. Každá jedna z týchto doprav bude veľmi rýchla, lacná, bezpečná a spoľahlivá. Čo sa týka tej mestskej dopravy, tak bude sa využívať aj na medzimestskú dopravu, ale len na krátke vzdialenosti do tých 200 km, kde rýchlosť bude veľmi zaujímavá, až 150 km za hodinu. Samozrejme, že priamo v mestách bude priemerná rýchlosť menšia, ako je tá maximálna. Kľudne to môže byť na nejakých 60 až 80 km. Ale čo je dôležité, ak to porovnáme treba s automobilovou dopravou, kde
momentálne na Slovensku ani 50-kilometrovou rýchlosťou v priemere neprejdeme. Ani menšie miesta, nie to ešte väčšie, kde sú rôzne obmedzenia, ako sú napríklad kruhové objazdy, semafory alebo nejaké ďalšie prekážky na ceste, tak aj tá priemerná rýchlosť, hoci by bola len 50 km, by bola zaujímavá. Ďalší dôležitý fakt, ktorý dokladuje tento obrázok, je úplne jedno, aké dopravné zápchy budú na cestách, ale tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu, tak sa dostanú veľmi rýchlo z bodu A do bodu B, čiže práve tá spoľahlivosť je tu kľúčová. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak bude sa prepravovať takmer všetok materiál, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, rôzny nebezpečný tovar, chemický, plyny a dokonca aj celé palety alebo kontajnery. Práve už sú dohodnuté veci aj ohľadom kontajnerovej dopravy, kde by sa takáto testovacia trať mala budovať v Spojených arabských emirátoch. A ja osobne, a nielen ja, si práve od nákladnej dopravy veľa sľubujem, pretože aj v tej nákladnej doprave je stále viac problémov. Napríklad kamióny nám nielenže spomaľujú celkovo chod automobilovej dopravy, ale aj stále viac znečisťujú životné prostredie. A myslím, že viacerým z nás by sa páčilo, ak by postupne bolo menej kamiónov na ceste. Taktiež niekedy sa používala bežne tá nákladná železničná doprava, ale je to dosť pomalé a tiež už to nepostačuje dnešným požiadavkám. Pretože napríklad tá Skyway nákladná doprava bude dosahovať rýchlosti až 120 km za hodinu a tiež veľmi dôležitý fakt je ten, že to bude aj na veľké vzdialenosti kľudne až na 10 000 km. A to sa týka aj tej vysokorýchlostnej dopravy. Ďalšou takou konkurenčnou výhodou, čo by sme mohli spomenúť, je, že sa tie trate budú môcť postaviť kľudne aj do mora. Hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu kotviť tie veľké lode nákladné, tak sa potiahne trať kľudne aj 10 až 15 km od pobrežia. A ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Toto tiež nám momentálne zatiaľ nevie poskytnúť žiaden dopravný systém alebo nejaká firma, ktorá by sa zaoberala týmito vecami. No a čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak tam bude rýchlosť až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. A keď to porovnáme s nejakými tými rýchlovlakmi, tak momentálne síce už boli testované nejaké rýchlovlaky, ktoré dosiahli maximálnu rýchlosť aj vyššiu, ale momentálne ešte nie sú v prevádzke žiadne rýchlovlaky, ktoré by chodili rýchlosťou vyše 450 km za hodinu. Dokonca výhoda tej vysokorýchlostnej dopravy bude aj v tom, že človek príde, nastúpi a odvezie sa na miesto určenia a nemusí prísť napríklad 2 hodiny vopred, ako sa chodí pri leteckej doprave. Čiže aj na veľké vzdialenosti ten čas prepravy bude veľmi porovnateľný aj s tou leteckou dopravou. Samozrejme, že bezpečnosť tu bude oveľa vyššia ako pri tej leteckej doprave. K tomu sa ešte dostaneme. No a potom posledný, štvrtý druh dopravy je turisticko-rekreačná, alebo inak povedané aj vyhliadková. Tu vidíte už aj reálne zábery unibajku, ktorý sa na to bude používať. Budú samozrejme rôzne modely pre 2 až 4 ľudí. Toto je dvojmiestný model. A toto sa tiež bude používať len na krátke vzdialenosti. Bude sa to dať prispôsobiť aj individuálnym požiadavkám, či už rôznych miest, regiónov alebo aj firiem.
kľudne aj ponad rieku alebo ponad jazero môže ísť takáto trasa, trebárs v zoologických záhradách, v parkoch, na vyhliadkových miestach, čiže bude to využiteľné rôznymi smermi. No a na to, aby sme tieto testovacie trate, respektíve tieto reálne trate, mohli začať budovať, tak je potrebné najprv mať nejaké testovacie stredisko, kde prebehnú aj skúšky, všetky testovania a nakoniec sa získa certifikácia. Na to sa buduje ekotechnopark. Tu môžete vidieť zatiaľ len taký plánik návrh. Je to v Bielorusku v meste Mariná Gorka. Je to nejakých 70 km od hlavného mesta Minsk, kde na rozlohe 36 hektárov sa buduje ekotechnopark, ktorý by sme mohli povedať, je to také testovacio-skúšobné certifikačné a predvádzacie centrum, kde chodia aj rôzne delegácie z rozličných krajín a v blízkej dobe sa tam bude konať aj veľká udalosť Ecofest, kde sa každý môže ísť pozrieť a presvedčiť na vlastné oči, už ako funguje táto Skyway technológia. Čiže aj keď som povedal, že toto je ešte plánik, tak Ecotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015, takže už sú tam dráhy postavené, niektoré sa stále ešte budujú. Teraz sa dokončuje táto nákladná trasa, ktorá je celkom naľavo na tom plániku. V strede je mestská trasa, tá je kompletne funkčná a už aj ocertifikovaná. A celkom na kraji je začaté budovanie aj pre vysokorýchlostnú trasu. Teraz dole do chatu vám ešte pridám aj dve veľmi pekné videá, ktoré najlepšie približujú celý tento projekt. A práve v týchto videách už uvidíte aj reálne zábery, ako táto technológia vyzerá v praxi. Čiže tiež odporúčam každému, hlavne tým, ktorí sa prvýkrát stretli s týmto projektom, aby si tieto videá uložili a potom si ich pozreli, lebo ako sa hovorí, je lepšie raz vidieť ako stokrát počuť. A práve pre tú názornú ukážku sú tieto videá najdôležitejšie. No čo sa týka toho ekotechnoparku, tak tu môžete vidieť reálne zábery, ako sa to postupne budovalo. Čiže ako som povedal, základný kameň bol položený koncom roka 2015. Tým, že najviac práce sa urobilo v roku 2016 a 2017. No a toto je ešte záber z roku 2016, kedy sa začali dávať tie hlavné piliere a potom v roku 2017 už tam bola spustená aj tá technológia v prevádzke. A momentálne už tam bol dokonca nasadený aj tento Unicar trojsekciový. Čiže aj na základe týchto obrázkov vidno, ako sa tento projekt vyvíja v čase a ako napreduje. Na internete sa môžete stretnúť aj s rôznymi negatívnymi informáciami a názormi na celý tento projekt, ale nikto nemôže poprieť fakt, že stále sú nové informácie a aj rôzne nové videá a články a že ten projekt určite napreduje. Tí, čo to kritizujú, tak buď nemajú dostatočné informácie, alebo si pozreli len veľmi málo. A takisto sú rôzni aj nasadení ľudia, ktorí majú zaplatené za to, aby písali negatívne články o tomto projekte. Ale nechcem to tu rozoberať dopodrobna. Ak budete mať k tomu nejaké otázky, kľudne aj také nejaké tvrdšie, keď to tak poviem, tak potom bude priestor na konci tohto webinára.
Len som chcel poukázať na to, že určite sa stretnete aj s rôznymi názormi, tak ako je to skoro na každú firmu alebo na akýkoľvek projekt. Sú ľudia, ktorí to podporujú a sú ľudia, ktorí aj zaznávajú niektoré veci. Takže toľko. Poďme už k ďalším podstatným záležitostiam, a to je to, že firma sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách alebo konferenciách. Toto je záber ešte z roku 2016, zo septembra, kde sa konala medzinárodná výstava Inotrans, ktorá je zameraná na rôzne dopravné systémy, a pravidelne sa zúčastňuje tejto výstavy veľa firiem z celého sveta. Myslím, že v tom roku 2016 tam bolo vyše 2700 firiem. Konalo sa to v Berlíne. A jedným z účastníkov bola aj spoločnosť Skyway. A oni tam prvýkrát odprezentovali a vystavili skutočné funkčné modely dopravných prostriedkov. A to je ten Unibike pre tú turistickú dopravu a Unibus pre tú mestskú dopravu. Bol som tam aj ja osobne a tam sme všetci pochopili, že sa bavíme o reálnom projekte, ktorý síce na začiatku bol len víziou, ale momentálne už to je realita a táto technológia je už funkčná a aj v prevádzke. Síce len v tej testovacej, ale takisto to bude vyzerať aj v reále. A práve ten Inotrans bol prvý taký historický medzník, ktorý vzbudil veľký záujem a ktorý veľmi pomohol naštartovať tento celý projekt Skyway na plné obrátky. A najviac sa toho udialo v spoločnosti za posledné 2 roky. Tu sú ešte niektoré zábery. O chvíľu bude nový Inotrans. Tiež to bude v septembri, konkrétne 18. až 21. Znova v Berlíne. Koná sa to raz za 2 roky. A už by tam mal byť vystavený prvýkrát Unilot, ktorý sa bude používať pre tú vysokorýchlostnú dopravu. Takže aj tí ľudia, čo už sú dlhšie v projekte, verím, že budú chcieť vidieť na vlastné oči ten nový model. Ale určite táto výstava je zaujímavá aj pre nových ľudí, ktorí napríklad budú mať rôzne pochybnosti, tak najlepšie je sa ísť presvedčiť na vlastné oči, ako sa hovorí. A preto ja každému odporúčam spraviť si výlet a zúčastniť sa danej výstavy Inotrans. Aspoň tak, aby ste mali predstavu, ten celkový výlet môže stať okolo 200 eur, takže viem potom pomôcť, ak by niekto chcel, či už poradiť s ubytovaním alebo s letenkami, takže toľko k tomu. Ďalšou dôležitou udalosťou vo firme bol Ecofest minulého roku, konkrétne 1. júla, kde už všetci mohli vidieť tú technológiu priamo v prevádzke. Samozrejme, že to nebolo pustené v maximálnych rýchlostiach, ale v minimálnych, kvôli bezpečnosti. Ale každý, kto sa tam zúčastnil, a bolo tam zhruba okolo 5000 ľudí z celého sveta, tak videl na vlastné oči, ako to celé funguje. Teraz zase sa chystajú rôzne novinky. Najbližší Ecofest bude 4. augusta tohto roku v Bielorusku, v tej Marine Gorke. Tiež tí ľudia, čo sa chcú toho zúčastniť, tak ja im to vrelo odporúčam. Vraj bude možno sa aj na tom povoziť. Ja som mal tú príležitosť 5. mája a je to veľmi zaujímavý pocit, keď už človek si to zažije na vlastnej koži, pretože aj ja osobne mám načítaných veľa článkov o tomto projekte a napozeraných veľa videí, ale osobná skúsenosť je úplne najviac. Takže tiež
pomôžem aj pri organizácii tohto výletu. Aj novým účastníkom samozrejme. No a tu sú potom ešte zábery z toho 5. júla, ktoré najlepšie dokladujú skutočný stav veci. A to je to, že mali sme možnosť sa zúčastniť výletu, kde ten výlet začal najprv prehliadkou administratívnej budovy, kde na prízemí je aj kancelária samotného pána Junického, ktorý vlastne zastrešuje celý tento projekt. No a odtiaľ sme potom boli odvezení do výrobného závodu, kde sme mohli vidieť konštrukciu konkrétne tých dopravných prostriedkov, alebo tu je dopravník, ktorý sa už nainštaloval aj v ekotechnoparku k tej nákladnej doprave. To bude úplne zautomatizovaný systém nakladkový a výkladkový, čiže napríklad ten dopravník bude priamo nakladať treba také čierne uhlie alebo iné nerastné suroviny do tých kontajnerov pre nákladnú dopravu. Tiež tam budú rôzne modely, čo je dôležité, že to bude celý zautomatizovaný systém, ktorý budú ovládať počítače a satelit. Tu je ešte napríklad záber z laser, ktorý dokáže vyrezávať z rôznych materiálov, aj o rôznej hrúbky. Aj tam som videl, že sa dbá veľmi na kvalitu, pretože majú zakúpené veľmi kvalitné a drahé prístroje pre profesionálov, čiže tá kvalita samozrejme musí byť na prvom mieste. No a potom z toho výrobného závodu sme sa presunuli do toho ekotechnoparku, kde bude aj najbližší Ecofest toho 4. augusta, ako som už spomínal. No a tam sme sa mohli aj previesť na tom Unibuse 14 miestnom. Čiže teraz mne ktokoľvek môže povedať, že neverí tomu, alebo prosto, že to nebude fungovať a podobné veci, tak ja tým, že už mám tú osobnú skúsenosť, tak sa môžem len pousmiať nad takýmito rôznymi pochybovačnými reakciami, pretože síce máme slobodu tlače a názorov, ale fakty nemôže nikto poprieť. Toľko k tomu. Je tam veľmi zaujímavý aj ten ekodom. Nebudem tieto veci dopodrobne rozoberať, lebo kto bude chcieť viac informácií, tak samozrejme, že sú dohľadateľné na internete, alebo potom na tie podrobnejšie informácie sú určené tie technické webináre, ktoré už potom rozoberajú veci viac do hĺbky. A tu sú ešte zábery, kedy som mal tú čest sa stretnúť s tými najvýznamnejšími ľuďmi z tohto projektu. Samozrejme, že najviac si cením osobné stretnutie s pánom Junickým. A je to veľmi príjemný pán, z ktorého vyžaruje veľká charizma. A ja som veľmi rád, že on to celé vedie a že má vyššie záujmy a úplne inak pozerá na tento projekt ako väčšina ľudí. No, prichádzame už aj k ďalším výhodám. Konkrétne tento snímok veľmi dobre vyjadruje to, že na tú jednu estakádu vieme nainštalovať ktorýkoľvek z tých štyroch druhov dopravy. A dokonca využívame závesný systém a návesný systém. To znamená, že je to zo spodu na tom zavesené a z vrchu na tom položené. Takže naraz na jednej trati môžu fungovať dva od seba nezávislé dopravné systémy.
Toto tiež neponúka žiadna firma alebo spoločnosť, ktorá sa zaoberá dopravou alebo dopravnými systémami. Čiže toto je tiež veľká konkurenčná výhoda oproti všetkým dostupným súčasným dopravným technológiám. A toto tiež má za účel úsporu nákladov. Myslím si, že každý mi dá za pravdu, že práve tie náklady v dnešnej dobe a celkovo v ekonomikách rozhodujú skoro o všetkom. Cena je ten kľúčový faktor. Samozrejme nie len cena, ale cena je jeden z najpodstatnejších faktorov aj pri rôznych investičných projektoch a ďalších veciach, ktoré sa riešia v ekonomikách rôznych krajín. Konkrétne tento projekt veľmi zaujal už aj arabské krajiny. Veľmi dobre to dokladuje tento obrázok, kde môžete vidieť nehostinné podmienky a práve v tých krajinách okolo Perského zálivu sú krajiny pod skratkou GCC, Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín, tak už teraz prejavili veľký záujem, aby sa tam Skyway technológia u nich vybudovala, pretože oni tam majú dosť extrémne počasie, či už sú tam tie rôzne piesočné búrky, kde sa ten piesok prelieva z jednej strany na druhú a veľmi veľké horúčavy, aj cez 50 stupňov v lete, tak na veľa miestach nevedia postaviť ani asfaltové cesty, ani železnice, ale práve tieto Skyway trate budú vedieť vybudovať, pretože dokonca tam nie je potrebné ani budovať inžinierske siete samostatne, ale všetko je zakomponované priamo v tej estakáde. Čiže toto je tiež veľká výhoda a hlavne Spojené arabské emiráty majú eminentný záujem o tento nový inovatívny druh dopravy a teraz najviac jednaní prebieha práve v Emirátoch a Emiráty určite budú patriť medzi krajiny, kde sa to bude budovať medzi prvými. Veľký záujem je aj z ďalších krajín, ako sú veľké krajiny, ako sú napríklad India, Indonézia, ale projekty sú dohodnuté už takmer po celom svete, či v Južnej a Latinskej Amerike, Uruguay, Peru, Chile, Brazília, aj v USA sú dohodnuté veci, Filipíny, Mongolsko a vo Švajčiarsku. A samozrejme v ďalších krajinách, ale toľko. A samozrejme Austrália, to je tiež dôležitá krajina, kde sa budú budovať tieto trate. Podľa posledných informácií veľmi dobre vyzerá situácia okolo Švajčiarska a Švajčiarsko by tiež malo patriť medzi krajiny, kde sa to bude budovať ako prvé a možno Švajčiari budú úplne prví, pretože tam by sa mal vybudovať taký pilotný projekt, kde tá trasa bude veľmi krátka, myslím, že len nejakých 1,5 kilometra. Ale o týchto presných informáciách ešte budú zverejnené oficiálne informácie, takže v dohľadnej dobe bude viac presných informácií aj o projekte priamo vo Švajčiarsku. A práve Švajčiari chcú využiť túto Skyway technológiu hlavne na prepojenie lyžiarskych stredisk v Alpách. Dokonca Skyway technológia bude jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, ho nebude zaťažovať ani nejako znečisťovať a aj preto Skyway trasy budú môcť byť vybudované aj v chránených územiach, a tak, ako to dokladuje tento obrázok, kľudne aj v korite riek alebo ponad jazera, ponad potoky.
a podobne. Čiže ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva úplne nedotknutá a neporušená. To tiež neposkytuje žiaden iný dopravný systém. Preto to má taký veľký potenciál a takú veľkú budúcnosť, pretože takéto výhody nevie ponúknuť žiadna iná dopravná technológia, ktorá sa momentálne používa alebo vyvíja, lebo sú rôzne tie nové inovatívne dopravné technológie. Dokonca za tých 40 rokov je všetko prepracované do najmenších detailov. Napríklad aj design alebo tá architektonická variabilita, pretože jednotlivé tie stanice a prestupné miesta budú prispôsobené podľa jednotlivých krajín, konkrétne podľa ich náboženstiev a kultúry. To znamená, že nebude každá jedna stanica rovnaká, ale bude rozličné, či to bude v Európe, v Ázii alebo trebárs v Austrálii postavené. No samozrejme, že tie dôsledky alebo nejaké tie dve hlavné skupiny sa dajú rozdeliť na sociálne dôsledky a na ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak tým, že je to nová vec, tak vzniknú nové odbory a zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už pri výstavbe, alebo potom pri rôznej prevádzke. Taktiež, ako náhle sa niečo stavia v ekonomike, respektíve v krajine, tak sa zvyšujú aj príjmy do štátneho rozpočtu. Takže či to budú chcieť, alebo nebudú chcieť podporovať rôzni vládni predstavitelia, tak v konečnom dôsledku aj budú musieť, ako náhle budú chcieť riešiť dopravnú situáciu v svojej krajine. Pretože aj nedávno sme mali voľby na Slovensku, na županov a podobne. A skoro každý vyhlasoval, že chce riešiť dopravnú situáciu. Napriek tomu na druhej strane môžem povedať, že zatiaľ na Slovensku nie je veľká vôľa zo strany hlavných vládnych predstaviteľov podporovať tento projekt, aj keď ja verím, že aj toho sa dočkáme a že v priebehu pár rokov Skyway doprava príde aj ku nám. Uvidíme, sám som na to zvedavý, aj keď samozrejme, že na tento projekt je najlepšie sa pozerať hlavne z pohľadu zahraničia, pretože u nás je veľa vecí komplikovaných, ale na celom svete to takto nefunguje. Čo je veľmi dobré, že nie všetko je tak komplikované v iných krajinách, ako je napríklad u nás. No, čo sa týka ďalšej veci, ktorá zaujíma hlavne nás občanov, je to, že ako náhle sa vlastne buduje v danej krajine a má to pozitívny vplyv celkovo na ekonomiku danej krajiny, tak sa na druhej strane aj zvyšuje a zlepšuje životná úroveň obyvateľstva. To je veľmi podstatné, keď sa chceme mať lepšie. A možno si málo kto uvedomuje aj to, že ak sa budeme rýchlejšie prepravovať, či už do práce alebo na výlety, prosto kdekoľvek, tak vieme svojím spôsobom aj získať ten čas, čo je jedna z mála veličín, ktorá je presne daná a nikto nemôže mať ani o hodinu denne viac. A ak by sme cestovaním ušetrili čo i len pol hodinu alebo hodinu denne, tak túto hodinu nám nevie nikto iný nejakým iným spôsobom vynahradiť. Toto je tiež veľmi, veľmi zaujímavý fakt, k čomu sa vieme dopracovať, ako náhle budeme vedieť využívať túto Skyway technológiu ako zákazníci.
O tej ekológii som už tiež trošku spomenul. Dosť sme si zničili celkovo našu planétu. A práve aj tá ekologická stránka ide stále viac do popredia a tá ekológia sa konečne začína riešiť. A práve ekologické projekty začínajú mať stále väčšiu podporu, čo je aj tento prípad. Pretože tým, že nebudeme znečisťovať životné prostredie a ani nijako nebudeme zasahovať do teritórií živočíchov, čiže budú môcť voľne migrovať, kľudne po pod alebo ponad tieto tráte vybudované, tak toto je tiež veľmi podstatná stránka tohto projektu. V porovnaní napríklad s výstavbou diaľnic, tak ako náhle vybudujeme niekde diaľnicu, tak automaticky obmedzíme zvieratá, ktorí žili v tom danom regióne, pretože musia obchádzať to miesto, kde tá diaľnica je vybudovaná. No sú tu aj ďalšie vplyvy, ktoré tu nehrozia, nejaké znečistenie z použitých pneumatík, posypové soli, zničené cesty a tak ďalej. Ako tých negatívnych efektov, ktoré nám prinášajú rôzne dopravné súčasné systémy, je viacero. A ako som spomínal, Skyway bude v tomto jedinečný. Tiež téma, ktorú som už načrtol, bezpečnosť. Je to jeden z najdôležitejších faktorov, ktorý sa posudzuje hlavne pri tej doprave, pretože máme dosť zlé štatistiky. Každým rokom zomrie viac ľudí, či už na cestách, alebo aj pri iných dopravných nešťastiach. Je to už vyše 1,5 milióna ročne a okolo 15 miliónov má rôzne trvalé následky. Čo tiež, samozrejme, že nie je vôbec pozitívny fakt. A toto je jeden zo základných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. A bolo to porovnávané cez rôzne ukazovatele, napríklad s automobilovou dopravou, kde Skyway bude až 10 000 krát bezpečnejší. Už len ten fakt, že sa bavíme o nadúrovňovej doprave, čiže bude to na tej druhej úrovni vo vzduchu, kde nehrozí zrážka ani so žiadnym iným dopravným prostriedkom, pretože väčšina chodí po zemi, a lietadla zase lietajú veľmi vysoko. Čiže s dopravným prostriedkom sa to nezrazí. Taktiež nehrozí zrážka ani so žiadnym zvieraťom a ani so žiadnym chodcom alebo cyklistom a podobne. To znamená, bude tu nulová nehodovosť a to je to najpodstatnejšie z celého toho projektu. Pretože ľudský život je to najcennejšie, čo máme. Aj pri rôznych záchranných akciách sa robí všetko preto, aby sa ten ľudský život zachránil a vtedy sa nepozerá ani na tie peniaze, ktoré tiež majú už veľkú moc, ale nie úplne v každej situácii. Takže tá bezpečnosť je fakt veľmi dôležitá. Postupne už prechádzame aj k jednotlivým adresným projektom. Toto je projekt pre líniové mestečko v Abu Dhabi, kde sú vypísané aj všetky výhody. Niektoré som už spomínal, napríklad nízke náklady na výstavbu alebo aj veľmi nízke prevádzkové náklady. Tým, že ten systém celý bude zautomatizovaný, tak tam nebude ani sedieť žiaden šofer, čo je tiež určitá úspora nákladov. Veľmi vysoká rýchlosť a veľmi dôležitý bod je aj rýchla návratnosť investície. Toto zaujíma hlavne investorov, čiže jednotlivé krajiny, ktoré budú chcieť mať postavené tieto trate, hlavne pre tú osobnú dopravu, alebo aj napríklad firmy, ktoré budú chcieť využívať či už nákladnú trasu alebo nejaké
trasy podľa ich individuálnych požiadaviek, tak je prepočítané podľa ukazovateľov, že doba návratnosti investície bude len 3 až 7 rokov. To je veľmi rýchla návratnosť a toto tiež priaznivo ovplyvňuje situáciu ohľadom záujmu o Skyway technológii. Už teraz sú predobjednávky za vyše 350 miliard dolárov po celom svete a za najbližších 10 až 15 rokov sa určite vybuduje veľmi veľa takýchto tratí vo viacerých krajinách. A ja sám sa už teším, keď tieto trate budú v plnej prevádzke a tým, že ja veľa cestujem, tak určite sa rád na tom preveziem aj vo viacerých krajinách, kde sa vyskytnem. No a ako som povedal, verím, že sa to dostane neskôr aj ku nám na Slovensko alebo do Českej republiky. Tu je konkrétne ten projekt pre Abu Dhabi. Zatiaľ tam majú len taký púštny ostrov. Celé sa to dá zazelenať, kde sa vybuduje komplexný mestský dopravný systém so všetkým, čo s tým súvisí. Zblízka to bude vyzerať takto. Čiže toto sú piliere, ktoré zároveň sú aj polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať, čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre firmu. No a odtiaľ už sa, tak ako to môžete vidieť tu, je to celé poprepájané medzi sebou navzájom, ale aj s pevninou, takže ľudia sa veľmi ľahko dostanú či už do práce, alebo prosto kdekoľvek, kde budú potrebovať sa dopraviť v rámci mesta Abu Dhabi. Tým, že to je ruský projekt, tak už teraz majú skoro všetky veľké ruské mesta pripravené svoje adresné projekty. Konkrétne toto je projekt pre prepojenie letiska so zastávkou metra. K tomu tiež rád podotknem, že niektorí ľudia vnímajú Skyway technológiu alebo dopravu ako takú konkurenciu voči súčasným dopravným systémom, ale vôbec to nebude tak, že tým, že keď sa tu Skyway doprava vybuduje, že zaniknú všetky ostatné dopravy, toto vôbec nie je cieľom. Vždy tu budeme mať aj auta, železnice, autobusy, metro a ďalšie dopravné prostriedky, ale ide celkovo o odľahčenie dopravnej infraštruktúry. Tým, že bude menej aut, bude aj menej nehôd, bude menší problém s parkovaním napríklad, čiže celkovo ide o to, aby sa vytvorila čo najlepšia nadväznosť všetkých dopravných systémov, ktoré momentálne používame. A v budúcnosti práve ten Skyway bude tiež jeden z veľmi dôležitých dopravných systémov, ktorý má veľký potenciál, že sa bude používať každým rokom viac a viac a aj tých tratí sa postaví stále viac a viac, keďže má to veľmi veľa výhod oproti všetkým dopravným technológiám, ktoré kedy boli vymyslené a zrealizované. Austrália je tiež krajina, kde už je pripravených viacero adresných projektov. O to sa hlavne pričinil tento pán. Je to bývalý minister dopravy Austrálie, pán Rod Hook. Aj s ním som sa osobne stretol práve pred tými 2 rokmi v Berlíne na Inotrance. A dokonca už bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a on je jej riaditeľom. Je aj vlastníkom veľkej stavebnej spoločnosti Rodhugen Associates a práve aj týmto spôsobom sa bude priamo spolupodieľať na výstavbe. Takže dá sa povedať, že on je najdôležitejším človekom, čo sa týka tohto projektu v Austrálii
a je veľkým nadšencom a podporovateľom tejto strunovej technológie. Ďalším veľmi dôležitým faktom celého projektu sú rôzne dôležité dokumenty alebo certifikácie a certifikačné procesy. Jedným z takýchto dokumentov je aj toto strategické uznanie priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, ktoré 11. februára roku 2016 konečne po takmer 39 rokoch uznalo Skyway technológiu za inovatívnu. Čiže tým, že už je podpora aj z najvyšších miest priamo z Ruska, tak aj to pomohlo celkovo projektu k ďalšiemu napredovaniu. Samozrejme, že spoločnosť strunové technológie už bola aj ocertifikovaná podľa medzinárodných štandardov v máji minulého roku a ku koncu roku 2017, čiže konkrétne k 15. decembru, sme získali aj tie najdôležitejšie certifikáty, a to je pre Unibike a pre Unibus, pre tie dva hlavné dopravné prostriedky a aj celkovo pre mestský koľajový systém, že spĺňajú všetky normy a parametre, vlastne boli otestované, odskúšané a ocertifikované. Toto je to kľúčové, ktoré vlastne, čo muselo nastať a tým pádom už nič nebráni tej reálnej výstavbe, čo sa týka tých mestských dopravných systémov. Teraz sa dokončuje v tom ekotechnoparku nákladný systém, ten tiež prebehne všetkými skúškami, testovaniami a potom sa ocertifikuje a posledný systém bude ten vysokorýchlostný, ktorý je najkomplikovanejší a aj najdrahší na výstavbu a tam ten tretí vlastne sa bude certifikovať ako posledný, ale všetky tie tri dopravné systémy sú od seba samostatné a nezávislé. Takže tým, že už máme ocertifikovanú tú mestskú dopravu, tak tá sa už môže budovať aj reálne v jednotlivých krajinách postupne po celom svete. No, doteraz sme sa celý čas bavili o všetkých výhodách, ktoré nám ponúka tento projekt z pohľadu, dá sa povedať, zákazníka, ale tento projekt nám ponúka ešte jednu veľkú príležitosť, a to z pohľadu financií, pretože tým, že je potrebné stále dobudovať ten ekotechnopark, tak samozrejme, že nie je to lacná záležitosť, čo sa týka tých financií. A práve na to momentálne sa zbierajú, by som to mohol povedať, aj finančné príspevky. Konkrétne je to zabezpečené cez crowd investing, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Čiže je táto príležitosť pre širokú verejnosť, kde každý človek sa môže sám za seba rozhodnúť, či chce finančne podporiť tento projekt a na oplátku získať podiely tejto spoločnosti Skyway. Čiže každý, kto finančne podporí tento projekt, tak získa majetkové podiely, stáva sa, dá sa povedať, spoluvlastníkom celej tejto technológie. Investuje sa priamo do holdingu a potom aj príjmy, ktoré budú vyplácané na základe dividend, čiže podiel na zisku, tak sa budú rozdeľovať na základe celkových príjmov toho celého holdingu, čo je vlastne skupina spoločnosti. Takže momentálne sa predávajú balíčky podielov. Neskôr to samozrejme budú akcie, pretože spoločnosť plánuje vstup na burzu cez IPO, ale zatiaľ ešte nebol stanovený presný termín. Aj o tom sú rôzne názory, ale to tu teraz nebudeme rozoberať, pretože tá burza nie je až taká podstatná, ako je podstatný fakt,
že tie dividendy budú vyplácané všetkým investorom, ako náhle firma začne reálne budovať tieto projekty a dosahovať zisk. Toto je tá jediná podmienka, ktorá musí nastať, aby tento projekt bol úspešný a aby ľudia začali profitovať z toho celého projektu. Tu sú prvé balíčky, ktoré nebudem podrobne rozoberať. Len spomeniem, že je napríklad balíček Inotrans, kde sa dáva investícia 3x po $1000. Taktiež sú aj detské balíčky, ktoré vedia kúpiť rodičia svojim deťom. Ale poďme na tie dve hlavné možnosti, a to sú splátkové programy alebo jednorázové. Tu môžete vidieť všetky tie splátkové. Sú 4 základné. Investícia $25 mesačne, $50, $100 alebo $200. Takisto sú aj vyššie pre väčších investorov. 500, 1000 mesačne, 2500 alebo 5000 mesačne. Ja sa pristavím pri tomto balíčku $200, ktorý je najviac predávaný na Slovensku, a poukážem, čo všetko znamenajú tieto čísla, ktoré sú tu uvedené. Čiže splátka každý mesiac je $200, dokopy je 10 splátok, čiže 10 mesiacov sa to platí, tým pádom celková investícia je $2000. Ako náhle to je zaplatené, investor získa 86 000 podielov za ten balíček, a ak na začiatku spraví dvojitú splátku, čiže za prvý mesiac zaplatí nie 200, ale $400, tak mu bude naviac pripísaný aj veľmi zaujímavý bonus, a to je 10 000 podielov. To znamená, že dokopy tak získa 96 000 podielov, kde každý jeden podiel má nominálnu hodnotu vo výške $1. To znamená, že za každý investovaný dolár ten investor, ak zaplatí tú dvojitú splátku na začiatku, získa 48 podielov. Čiže ak firma pôjde na burzu a každý podiel bude mať aj reálnu hodnotu $1, tak ako keby sme si za ten $1 kupovali tých $48 v budúcnosti. Samozrejme, ako náhle by bola firma na burze, tak bude sa aj obchodovať s tými akciami, čiže bude ich možné predať. A myslím si, že je to veľmi zaujímavá, lukratívna investičná príležitosť získať za $1 neskôr minimálne tých $48, ale aj viac, pretože je veľký predpoklad, že cena jednej akcie bude postupne narastať, tak ako to bolo pri iných úspešných projektov, napríklad Google, Facebook, Microsoft a ďalšie významné firmy, ktoré tiež začínali pomaly, ale teraz sa ich akcie predávajú aj za stovky alebo tisícky dolárov na jednotlivých burzách. Čiže ten koeficient vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý ten podiel, ako je jeho nominálna hodnota v súčasnosti. Verím, že je všetko jasné k tým podielom. Ak nie, tak na konci sa môžete na to ešte opýtať. Ale tieto práve investičné príležitosti vám najlepšie vysvetlia pozývateľia, čiže to sú tí ľudia, ktorí vás sem pozvali na tento webinár, prípadne ak si to pozeráte zo záznamu, tak tiež sa obráťte na ľudí, od ktorých máte tú prvotnú informáciu o tejto skvelej dopravnej technológii Skyway. Tu sú potom už tie jednorázové balíčky, kde to začína od sumy $5000 jednorazovo, alebo potom 10 tisíc, 25 tisíc alebo 50 tisíc. Každý investuje podľa toho, koľko je ochotný a schopný do tohto projektu vložiť. K tomu všetko. Odkiaľ sú tie čísla, tak celé to duševné vlastníctvo bolo na začiatku ohodnotené
čiže všetky tie patenty, celá tá technológia, celé know-how, na výšku 400,8 miliardy a toľko je aj podielov a preto je každý jeden podiel nominálna hodnota, ten 1 dolár, čo som spomínal. Je tam aj klientská zmluva. Dokonca v tej klientskej zmluve je zafixovaný diskont, to je tá zľava, ktorá je vyjadrená pri každom balíčku samostatne. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, tým vyšší ten diskont. Momentálne sme v 12. etape. Celý tento projekt je rozvrhnutý na 15 etap a platí, že ako náhle je spravená čo i len jedna splátka, tak ten investor má zafixovaný ten diskont, aj keď by sa prešlo do ďalšej etapy. Pretože platí, že pri každom prechode do ďalšej etapy sa znižujú tie koeficienty. Čiže tie zľavy sú stále nižšie, keďže sme bližšie k realizácii celého tohto projektu. Ako náhle je doplatený celý balíček, tak investor je zapísaný do registra všetkých akcionárov. Tento zoznam nie je verejný, ale je v súlade s britským právom. Čiže všetky tieto právne a legislatívne náležitosti sú samozrejme dodržané podľa zákonov. Je tam aj kúpno-predajná zmluva, kde sú uvedené všetky dôležité náležitosti. A momentálne už je okolo 400 000 aktívnych investorov z vyše 200 krajín a vyše milióna ľudí je už zaregistrovaný v tomto projekte. To uznanie a tá podpora tohto projektu je už od viacerých významných osobností. Jedným z nich je aj samotný Dalaj Lama. On podporuje hlavne tú myšlienku budovania líniových mestečiek. Môžete to vidieť aj, ako drží brožúrku, jeden z materiálov, čo sa týka Skywayu. A práve takýchto mestečiek by malo v Indii vzniknúť 109. Čiže bude to vyzerať nejako takto. O tých smart cities, alebo po slovensky inteligentných mestečkách sa stále viac rozpráva v médiách, už aj u nás na Slovensku. A tam určite patrí aj tá doprava. Čiže ak chceme mať tie smart cities, tak potrebujeme mať aj smart dopravu, ktorá bude ekologická a nebude znečisťovať životné prostredie a kde bude prevládať príroda, zeleň a kde bude celkovo čistejší a zdravší a lepší život aj pre ďalšie budúce generácie. Čiže každý sám za seba sa rozhodne, či tu chce mať takúto dopravu a možno aj taký krajší svet, by som to povedal, alebo či chce ísť inou cestou. No a posledná vec, ku ktorej je aj dobre to celé prirovnať, a to už som načrtol, že je viacero úspešných firiem na svete, ktoré tiež raz začínali. Veľmi dobrý príklad je napríklad spoločnosť Apple, ktorá je celosvetovo známa. A v roku 1976 mala troch zakladateľov. Jeden z menej známych je Ron Wayne, ktorý mal len síce 10% podiel, ale veľmi rýchlo sa ho zbavil, už po 2 týždňoch ho odpredal len za 800 dolárov. Avšak, ak by si ten podiel nechal, tak ten jeho podiel by mal v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliard dolárov. K ľuďom chodia rôzne príležitosti za celý život. Aj toto je jedna z nich. A ja by som to povedal z môjho pohľadu, že takáto príležitosť prichádza len raz za život. No ale ako som povedal, každý sa rozhoduje sám za seba. Čiže ak vás táto prezentácia zaujala, určite kontaktujte pozývajúcich. A ak nie, tak to je tiež možnosť. Z mojej strany všetko. Teraz je priestor na otázky. Ja vám ešte dám do chatu jedno videjko,
ktoré približuje práve ten náš výlet v ekotechnoparku, čo sme boli, a je v tom výrobnom závode. Takže to sú reálne zábery priamo z firmy. No a ak nie sú žiadne otázky, tak ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že sa rozhodnete správne. Tak pekný večer všetkým a týmto sa s vami